Stará Pazova si v roku 2020 pripomína veľké výročie, čiže 250 rokov príchodu Slovákov do Starej Pazovy. A práve na tú tému venovaný je aj seriál vysielaní v produkcii radiotelevízie Stará Pazova o príchode Slovákov na tieto priestory. Dnes mojou hostkou je Anna Balážová, učiteľka vo výslužbe. Učili ste srbský jazyk, teraz ste na funkcii predsedničky Matice slovenskej miestneho odboru, ale zaoberáte sa aj výskumom ľudového obleku. Dobrý deň, vítejte a povedzte mi úvodom, čo viete vlastne o tých, o nasťahovaní Slovákov do Pazovy, aby sme sa potom v neskôršie rozhovore trochu viac venovali práve kroju, ktorý je vašou záľubou. Ďakujem na pozvaní, tiež ďakujem na takom príjemnom privítaní a môžem povedať, to mi je od naveky, od malička záľuba v kroji. Ja som kroji nikdy nemala, ani som v kroji nechodila, ale moji súrodenci, aj moja rodina, všetci boli v kroji. Takže vždy som sa pozerala na to, ako sa to žehlí, ako sa to škrobí, aká je to veľká námaha. A viem, že mi rodičia povedali áno, tak ešte jednu, aby sme obliekali do kroja, bude to veľmi veľa. No a Pazovčania, totiž to Pazovčanky, keď prišli sem zo Selenči, do toho dlhého šoru, aj do krivého šoru, ale prvý bol ten selenský šor, práve preto, že prišli zo Selenči, mali dlhé sukne. A tie dlhé sukne boli skoro po členky. A všetky ženy najviac boli oblečené v čiernom. Lebo voľa kedy len také veci, totiž to po zákaze tedajšej panovníčky, podľa ktorej boli jej syna nasťahovaní na túto dolnú zem. Tu boli ako hraničiari. Takže tie sukne im zavadzali v tom, lebo tu veľa lopotili. Keď museli robiť meliorizáciu, keď museli vysekávať všetku tú húštinu, ktorá bola tu, tie močaristá, tak samým tie sukne sa skracovali. Už viac sme nemali fodry. Takže ženy počali skracovať tie sukne a bolo im oveľa ľahšie. Aj odtedy sa náš pazovský kroj líši od ostatných krojov na celom území Vojvodiny. S tým, že napríklad, to len jeden segment z toho, že nám bolo povolené, aby naša mladúcha, dievka, keď sa vydávala, celkom inakšie vyzerala ako ostatné dievky. Vieme, že napríklad Petrovčania, Hložančania, Kysačania, voľakedy sobášili sa dievky len v čiernom. Kým naše dostali povolenie, že môžu používať kašmerinky, aj samým tým, ako doba dochádzala, tak sa to ozdobovalo a celkom sme sa počali líšiť od ostatných. Potom aj tie naše oplecka. To som si všimla, že oplecka počali sa nosiť do voľa kde tých 65. rokov, kým neprišiel ten žersej. Oplecka aj staré ženy nosili také fodry, ako čo teraz má náš folklor, lebo je šitý podľa jedného starodávneho, ktorý má oplecko, ktoré má asi 150 rokov. Máme ho tam u nás ešte v etnoizbe. Aj odtedy počali si dievky robiť tie fodry. Takže ani jedna dedina vo Vojvodine Slovenska nemá také fodry, ako čo majú naše dievky. A napríklad tie fodry, to viem aj od mojej starej mamky, aj od mame, že rozprávali, že dievka môže nosiť fodry, aj mladá žena, kým nemá dievča, ktoré má ísť, voľa kedy to vraveli, na arcikule k spovedi, znamená do 12 rokov, odtedy tie fodry potom dáva do vena svojej dcere. Odtedy potom viacej nenosí také fodry. Také fodry potom mohli nosiť, ale len tie spustenie ženy, ktoré nemali deti. To som si bola som taká prekvapená, keď som sa rozprávala so staršími, ktoré sa už pominuli, ja to mám také zápisy a neviem, kedy to zverejním, hádam to voľa, kedy bude, ak dožijem. Ale strašne ma to baví, takže som si všimla, že napríklad počali si aj skracovať, to je už to bolo v 60-tych, 65-tych rokoch, keď sa kroj menil,
a potom aj 75. sa menil ešte kratší. Potom počali aj ženy nosiť viac sa naširoko obliekať. A ešte musím pripomenúť, že ani jedna dievka v pazove, hoci to niektorí sa nemôžu spamätať, ale staré ženy hovoria, že len bohatšie dievky mohli mať štekovanie sukne, veľmi štekovanie na rúžu aj puk, a tie chudobnejšie mali len na detelinku. Tak mali aj tie naše ketene. Štekovanie tiež len na detelinku, alebo na ten pávy chvost, kým tieto bohatšie mohli mať na rúžu aj puk, lebo to oveľa viac stálo. A voľa, kedy sme mali strašne veľa štikuvárkov, tie, ktoré štikuvali, na strojoch, čo teraz už nemáme v pazove, to ešte gubečkovci to robili donedávna, už sa to viac nerobí. My sme v spolku medzičasom pred 2 rokmi mali taký seminár o tom štikovaní. No a potom sme si vymenili také náhľady, že ako sa to inde nosilo, kým v pazove takéto veci veľmi, veľmi sa dbalo na to, čo si ktorá oblečie. Ku čomu, keď ide na pohreb, keď ide na svadbu, alebo keď má cez obyčajný deň, čo by naši pazovčania povedali, dielací deň do roboty. Tedy obyčajne nosili, a to boli vzácne tie zástery, ktoré sa dostávali, to je ako tlačené plátno na tých zásterách, aj možno jeden hádik hore-dolu. Kým sukňa obyčajne musela mať len počivku, ale musela mať takú rúžovú, keď sa zohne, aby to bolo pekne. No a ešte, čo je zvláštne u našich pazovčaniek, to je ten rubač. Lebo rubač musel mať mreške. Bolo, kedy sa chodilo na uhol po vodu, ako to u nás hovoria, na bezdám. Keď sa žena zohla, tak musela mať mrežky. Ktorá mala bohatšie mrežky, to je vyšívané, to je ako makrame teraz, tá bola šikovnejšia, bola chválená. Kým pozdejšie to už na tých rubáčach, pozdejšie prišívali aj čipôčku. No ale to potom hovorili, že to prišívajú len dovice. No a teraz to robia všetky ženy, tie, ktoré si obliekajú kroj, čo je veľmi zriedkavo. Vidíme, že v pazove ten kroj už pomaly zaniká. Už ešte niektoré ženy nosia, moje rovesničky sú len niektoré, aj staršie ženy. No a chcem sa vrátiť ešte na tie dievky. Každá dievka voľakedy musela mať do výbave aj tie cakňaše. To sú kašmerinové ručníky, ktoré nosila vždy do kostola, keď išla, keď to bolo na Veľkú noc, alebo to bol iný sviatok väčší, alebo zvlášť voľakedy dievky nosili, mládenci zomierali, dievky zomierali, keď sa obliekali na pohreb. Takže tie cakňaše museli mať s tými cakňami, aby to pekne vyzeralo. Vždy potom museli mať ešte k tomu, čo ani enej dedine nie je, to sa volá šata. Tá zástera biela, ktorá je nazberaná na také malé falty. No a potom sa vedelo, že do tej zástere, totiž to, do tej šate stiahne sa šnúrvočka podľa toho, kde sa ide. Akže sa ide na pohreb, tak normálne bola modrá. Akže išla do kostola, tak bola ružová. A keď sa vydávala, tá istá šata bola s červenou stúžkou. A ešte, čo je zvláštne, že jeden odevný predmet má 2 názvy. Raz sa volá ťurák a raz sa volá menčiek. Ťurák sa volá vtedy, to je horný diel, ako náš sako hrubý, horný diel, keď ženy idú do kostola. A keď ten istý odevný predmet si oblečie, zahodia to mladej, tedy sa to volá menčiek, ktorý je ozdobený normálne aj z pravej, aj z ľavej. Vieme, že tu musí byť aj rozmarín, ako vernosť, ako ešte zvlášť, pretože sme v rozmarínskom srieme. Takže to je taká zvláštnosť u nás, že odevný predmet 2 názvy.
O tom sme práve rozprávali, keď sme mali asociácie spolku žien, o tom, že ako to v Pazove jeden istý predmet, tak to má názvy. A ešte, čo je zvláštne u nás, že tie biele, ktoré sa nosia, podrožky u nás, každým rokom, ako sa doba rozvíja, tak každým rokom je o jedna viac. Voľa kedy nosili dve, pozdejšie sa to zvýšilo na tri, teraz sú už aj štyri. Teraz sú také široké. To som ešte neprišla do uzáveru, že prečo fakticky i ženy majú takú náladu, aby sa rozšírili. Hoci naše dievky slovenské, no, tak budem patriota, že sú veľmi pekné. Že nemuseli by byť také široké, ale sú široké. Aj zvlášť tiežka, ani jedna sa nemohla vydať, ak nemá kašmerinku v poslednom čase. A voľa kedy dievky mohli, keď sa vydávali, mať aj červenkavú sukňu, ale tá musela byť štikovaná. Znamená, mala červenkavú sukňu, ale tedy nemala mentiek. Tedy mala aj červenkavú rekľu s tými fodrami. A zvlášť musela mať biele perly, ktoré sa stiebali tiež na bielu ničku. Kým dievky tie isté perly mali dvojaké. Jedné stiebali na modrú a jedné na rúžovú. Ale už keď sa vydali, boli len v bielom. A staršie ženy, čo sa týka hrdla, aby im nezachladlo, lebo voľa kedy vetry dúchali velikánske, tak nosili ručníčok biely okolo hrdla, aby im bolo teplejšie, aj aby vyzerali krajšie. To je taký modný detail, ako čo často nosíme teraz. No, ako čo teraz nosíme všelijaké šály okolo rôznofarebné, tak oni nosili ručníčok, musel byť biely. Čo znamená, že kroj sa potom vyvíjal od samotného príchodu Slovákov do Pazovy, keď mali dlhé čierne šaty, až po túto súčasnú dobu kroj taký, aký poznáme v dnešnú dobu. Teda podľa toho, čo ste povedali, možno uvažovať, že vlastne takýto kroj, aký teraz poznáme, ano, a aký najčastejšie si obliekajú aj dievčatá, aj dievky, ktoré tancujú v kroji, ale aj keď je už ani svadby nie sú, teda aby sa vyobliekali svatvice napríklad do kroju, že je to niekde z obdobia tých 75. rokov. Áno, odtedy to počína, lebo ja sa pamätám napríklad moja starka. Oni mali 48 rokov, keď som si ich ja zapamätala. Už tedy mali dlhé sukne, dlhú zásteru a všetko čiernom alebo tmavomodrom. Alebo boli oblečená v tom, čo sa u nás Pazove volá na Dunaji prané. Znamená, samé farbili, ale nedaj Bože to, keď sa perie, zafarbí to nielen vodu, ale zafarbí to aj ruky. Aj také veci veľa máme v etnoizbe, ako na ukážku, lebo plánujeme urobiť výstavu fakticky za tých 250 rokov obliekanie voľakedy a dnes. Fakticky odtedy, odkedy Slováci prišli sem na Dolnú zem, to je do Starej Pazovy, na túto pustačinu, kde bolo komárov, kde bolo biezy, kde bola voda, kde umierali od malárii. Ale ako vidno, održali sme sa a myslím, že sa održíme ešte veľa, veľa rokov, ak budeme spoločne držať jeden s druhým a budeme si chrániť tú svoju tradíciu. Ale môžem ešte na to chcem pripomenúť, že na novšej dobe potom počali nosiť vyšívanie oplecka. No, to bola zvlášť rarita, lebo do toho vyšívaného oplecka bolo na čím stráviť popri ňom veľmi veľa času. Aj, že by to bolo krajšie, takže boli tam kaďaké štýly, aj kaďaké pamuky, zvlášť kde bolo potrebné, aby to nosili. Ak nosili do kostola, to bolo, keď bol pôst, tedy bolo to modrom. Ak nosili to na tanec, bolo to šarené. Takže ešte k tomu sa pridalo, čo voľakedy nebolo. Voľakedy boli len obyčajné biele. A teraz pozdejšie vyšívané. No a pozdejšie už s tým žersejom potom boli všelijaké sukne, keď sa to počalo krátiť, keď to počalo byť inšie. A ešte jedna napomienka, že naše ženy voľakedy nenosili oplecka na krátke rukávy. Všetko to bolo na dlhé rukávy. Prečo? Vieme, že zima bola veľká,
ani neboli takí bohatí, že by mohli mať aj také oplecko. A skrz toho, že všetci mali v ruke motiku, že museli ťažko pracovať, aby ich slnko nepálilo, tak mali oplecko na dlhé rukávy. Tak to sú tie zaujímavosti, keď ide o ľudový pazovský kroj. A zohľadom na to, že ste aj predsedničkou miestneho odboru Matice slovenskej, možno slovko dve práve o dejinách. Matice teda nezaložila sa razom, viem, že sme razom v tom roku v Pazove teda mali prvé bohoslúžby. Matice slovenská teda obnovená v rokoch 91, ale predtým tiež pôsobil miestny odbor. Áno, predtým pôsobil miestny odbor, len nebol taký mnohopočetný ako teraz. Usilovali sa naši starí, ale tedy ich viazala veľmi boli nábožensky založení, čo by bolo dobre, keď by boli ľudia aj teraz. Lebo tá cirkev održala tých ľudí pospolu, pozdiešie sa to usilovala aj Matica a zase bolo to aj voľakedy, ako aj dnes, že všetci spoločne pracovali, všetci išli do jedného koča. Či škola, či Matica, či cirkev, či spolok. Zvlášť Hurbanovci sa na tom zakladali, zvlášť mladý pán Hurban. A tiež vďaka aj starému Hurbanovi, ktorý aj tú knižnicu počali, aj všetko to, čo sa deje teraz na našej starej fare. Aj môžem povedať, že Matica bola aj voľakedy činná, ale nebola taká mnohopočetná. A ja sa napríklad pamätám ešte, keď bola tá čítareň, keď nás deti, ktorí sme trošku vedeli čítať, postavili na stôl, aby sme čítali ostatným a ostatní počúvali noviny, lebo noviny voľakedy neboli, tiež to bolo v organizácii Matice. Takže môžem povedať, ako si spomínam, že aj tedy robili matičiari a aj teraz robíme, koľko môžeme a koľko je v našej moci. Možno slovko dve práve o tom, že koľko je Matica a matičné pôsobenie dôležité pre zachovanie identity pazovských Slovákov? Je to, lebo fakticky niekto to, zvlášť Pazovčania, niekto to Maticu berú, že to je spolok. No, majú to pravdu, lebo je to spolok. Spolok školy, spolok cirkvi, spolok nášho slovenského spolku a Matice. Takže niektorí vidím starší Pazovčania, a to vám je súdružka spolok? Nie, to je matičné hnutie. No tak oni, ale to vám je jedno isté, tak to vám povedia. Keď sa s tými staršími, keď ešte kým boli nažive, keď som sa s nimi rozprávala veľa raz, aj môžem povedať, že Matica si zaklada na tom, aby naša tá tradícia zostala, aby sme sa my Slováci tu naozaj održali, akže budeme spolu. Ale ako vidno, mnohí si to, čo nám štát dáva, nezachovávajú a nevyužívajú. Zvlášť, čo sa týka školstva. Lebo ak nám dovolujú, že by sa vyučovali na materinskom jazyku, tak znamená, máme si to zobrať. Lebo vieme, že naši Pazovčania, bar dotedy, kým som ja robila v škole, naše deti sú hneď od narodenia bilingválne. Rovnoprávne rozprávajú či srbsky, či slovenský. Slovenský ako materinský jazyk, srbský ako jazyk prostredia. Nikdy nemali vôbec nejakých problémov, aby sa nevyjadrili aj v jazyku prostredia, totiž to v srbčine, štátnom jazyku. Vždy vedeli povedať aj v škole, a myslím, že sa aj moji kolegovia srbčinári a aj slovenčinári usilujú o tom, aby všetko to, čo majú vedieť deti, im ukázali, keď tú tabuľu podelia na poli, keď povedia napríklad, že podstatné mená, na druhej strane napíšu hneď imenice. Zvlášť deti majú právo sa spýtať, zvlášť teraz, keď sú deti slobodnejšie, voľakedy deti boli, no, čo súdružka povie, tak je. Lebo u nás názov súdružka fakticky je pre pána učiteľa. Tak teraz je to najkrajšie, keď povedia pani súdružka. No, a takže myslím, že my, Pazovčania, mali by sme využiť to, čo nám štát dáva. A najhoršie je to, že nevyužívame. A potom ešte ten odbytok detí, lebo stále máme menej a menej detí. Mnohé manželia odchádzajú ako mladí manželia hneď, naspäť sa vracajú.
Práve teraz, keď sme mali v pondelok zasadnutie Združenia pazovských žien, táto najstaršia naša členka povedali, ale čo, veď oni neodchádzajú do cudzine, oni sa len vracajú naspäť. A reku, kam naspäť, vysvetlíte mi to. A potom sme boli všetky také pozorné, aby sme to počuli, že naspäť. Že naši prišli pred 250 rokov a oni sa vracajú naspäť. Ale je to, že mnohí napríklad naši žiaci idú tam lebo do strednej školy, lebo študovať a už potom, keď tam zostávajú, lebo sa nevracajú naspäť, aj rodičia sa berú za nimi, za svojimi deťmi. Takže potom, keď si to dobre rozmyslím, aj včera sme to predvčerom uzavreli na zasadnutí združenia, že áno, to je asi odpoveď. Vždy to mi bolo aj na fakulte takto dodatočná práca, pretože obyčajne som musela, vždy som dostala takú úlohu, totiž to otázku, že som musela porovnávať, ale som bola pyšná na to, že som musela porovnávať, ako sa to povie po slovensky, ako sa to povie po srbsky. Tak bola som taká nadšená, že troštičku viac viem ako ostatní. No, nie že chváliť sa, ale s mojimi kolegami koľko raz sa spýtovali, že ako si to rýchlo zapamätáš. Reku, ja viem, voľakedy im to bolo ako ťažko pochopiť, ale teraz je veľmi ľahko pochopiť, keď naše deti rozprávajú anglicky, rozprávajú nemecky, znamená viac jazykov, tak to je veľmi ľahko pochopiť všetko to. A ja som sa vždy cítila tak nie, že superiorne, ale bola som hrdá na to. Ďakujem veľmi pekne za účasť v relácii a vlastne aj Rádio Stará Pazova, Rádio Televízia Stará Pazova týmito vysielaniami sa snaží prispieť a nechať stopy práve v roku, keď staropazovskí Slováci oslavujú 250 rokov príchodu a pretrvávania na týchto priestoroch.